Zdravie je takou našou hodnotou pre nás samých, pre našu rodinu a pre nášho zamestnávateľa. Človek si to ale málo kedy uvedomuje. Dovoľte mi, aby som vás v mene organizátorov tejto konferencie privítala na konferencii, ktorá sa volá Working Balance. Aké najlepšie intervencie pre zamestnancov, podnikov sú na mieste, ak sa bavíme o tom, že chceme mať čo najdlhšie, najzdravších a najvýkonnejších a najspokojnejších zamestnancov. Rád by som si spravil nejaký kurz, taký, nemáme to interne, dalo by sa to externe, ako by bola nejaká kofinancie na toto. Máme možnosť nejakých fondov, nemáme, baviť sa, treba sa proste vzdelávať. Veľa vecí je online a ak to dovolíte tým zamestnancom, oni vám to vrátia a ten working balance začne fungovať. Myslieť na to, že vytváranie šťastnej a tvorivej firemnej kultúry je úplne víťazná stratégia, pretože čím my vieme konkurovať? Tým, že prichádzame s novými riešeniami, návrhmi, inováciami a tie vieme mať len vtedy, keď máme tvorivých ľudí a zároveň vieme vytvoriť také prostredie, takú kultúru, aby tým ľuďom sa tvoriť chcelo. Ako náhle pôjdete na to, že im dáte zmysel tej aktivite, zmysel tým procesom, tak oni vám do toho pôjdu veľmi ľahko. Nie vždycky si myslíme, že to, čo je zadarmo, ocenia zamestnanci. A snažíme sa im priniesť aj také benefity, ktoré si napríklad platia, ale sú pre nich dostupné, pretože sú v rámci pracovného času, sú v rámci pracovného priestoru, takže nemusia cestovať, môžu to absolvovať rovno počas práce a v tom istom priestore, ako je napríklad masáže na pracovisku. Hlavička, nádych, výdych, stiahneme brúško, stiahnite dole lopatky, rozložte viacej nohy, nádych, výdych, hlavičku rolujem ešte stále. Až teraz odvíham. Nádych, výdych, pomaly, nádych, výdych a stiahnem dole lopatky.